Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole čísla 1 a čaká ma tu tretia výzva. Celkový počet výziev je 4. Mám 3 životy. 6 študentov. 6 študentov. Päť, šesť, sedem. Päť, šesť, sedem. Skoľko tobie rokov? Koľko máš rokov? Máš 7 rokov? Tobie 7 rokov. Tak, mne 7 rokov. Áno. Mám 7 rokov. Mám 6 rokov. Mne 6 rokov. Tobie 6 rokov. Máš 6 rokov. Máš 8 rokov? Tobi, 8 rokov. Skoľko tam študentov? Koľko je tam študentov? Päť rokov. Vám 8 rokov. Máte 8 rokov? Jeden študent. Один студент. Dvaja študenti. Dva studenty. Sedem študentov. Sim studentov. Skoľko? Один. Koľko? Jeden. Tri roky. Tri roky. Osem rokov. Vísim rokov. Koľko rokov máš? Skoľko? Tobie rokov?